Ahoj, já jsem Dominik a pokud vás zajímá stejně jako mě transplantace vlasů, asi jsme se tady nepotkali náhodou. Já jsem si totiž hledal při tom svém rozhodování za vlasy z Turecka největší podobnost mezi spokojenými klienty se mnou. No a co čert nechtěl, zrovna ten nejpodobnější typově člověk, i co se vlasů týče, tak je muž roku. Je to prostě tak. Ahoj Michale. Ahoj, tak já jsem teda Michal, těším se. Já se dívám na tvou hlavu. Ty jsi tam byl totiž z těch lidí, co jsem zpovídal a bavil se o tom před nejkratší dobou. Kolik je to přesně? Máme to 3 měsíce a pár dní. Když se vydáme na začátek té cesty, jak si myslíš, že jsem na tom já? Měl bych se rozhodovat, nebo na tom byl ještě v pokročilejším stádiu? Než... Ja som to mal úprimne trošku ešte horšie. Začali sa mi ukazovať tie časti tu kútov, ale trošku vyšších a to temeno. Kůty. No, před natáčením jsem se ti svěřil, že já jsem na tom ještě hůř, akorát používám takový ty černý pudry do vlasů. Tím jsi taky prošel? Posledné 2-3 roky som si tým prechádzal. Lebo vždy, keď sme išli práve na natáčanie a fotenia, tak už cez tie svetlá, jak blikajú, tak to presvítalo až na pokožku hlavy a teda som sa s tým stretol a zvykli mi teda plešinky zakrývať. Co všechno si vyzkoušel? To jsou ty věci, kterými zakrýváme, ale ještě nějaký kroky předtím byly. Teraz mám 35 rokov a padať vlasy mi začali v 18. Ja som mal obrovské afro, kudrnatý vlasy, to teraz si ani nevieš asi s tým spojiť, lebo tie vlasy sú úplne niekde inde a mám pocit, že už mám iba tak 80%, že mi vypadalo, že fakt mám 20% z toho, co som měl. A od všetkých možných ampuliek, vodičiek, pien, krémikov, asi som vyskúšal všetko. A mám pocit, že nič nepomáha. Takže už jediná ta cesta bola do toho Turecka. Kdy byla ta první myšlenka, kdy jsi řekl, vím, že v Turecku dělají nějaký vlasy, podívám se, kdo by mi to zprostředkoval i s tou cestou, zařídil byrokratické věci a bylo to v bezpečném prostředí? Asi tak 3 roky dozadu som nad tým premýšľal, že tie vlásky teda už sú riedke, ale zatiaľ som to mal iba tak v hlave, v pozadí a práve cez moju kamarátku Simču som sa k tomu celkom dobre dostal. Simča, to je delegátka, která doprovází všechny klienty do Istanbulu na tu fakultní nemocnici, kde se to odehrává. Měl jsi to teda z první ruky ty informace. Pomohlo v tvém rozhodování to, že to probíhá v lékařském prostředí přímo v nemocnici? Ja som sa veľmi tešil, že to bude niečo pravé a originálne. A hlavne keď sme dorazili, tak tá nemocnica bola úplne nová. Bolo vidno, že niektoré časti tej nemocnice ešte sa iba vystavávajú. A bolo tam fakt jednotlivé oddelenia, bola tam aj onkológia, tak som hneď vedel, že asi tam peniaze sú a že to bude kvalita. No, se Simčou jste se tedy znali, neviděl jsi poprvé na letišti jako většina klientů nebo během různých porad nad tím, kolik štěpů se umístí na hlavu. Je něco, na co tě připravovala, jako tak trošku VIP, aby si s tím počítal dopředu? Ja som ten človek, čo sa pýta na všetko a non-stop, to by aj Petr mohol povedať, že to tak je. Takže ja mám pocit, že som sa pýtal úplně na všetko. Rozhodl jsi o tom, protože ty předtím si měl trošku delší vlasy, než jsi rozhodl jít na ten zákrok, nebo jsi to zkracoval? Pomaličky som to skracoval. Jak som mal práve to afro, tak postupne to sa objem sa zmenšoval a tým pádom aj tá dĺžka sa zmenšovala, až som bol už taký, že som si robil takovú tú prehádzovačku dozadu vyfoukanou a zakrýval som to samozrejme. Ale to stačilo pár hodín a už to zase bolo zle. Takže som si to vždy iba tak pripravil na to fotenie, oni ma tam upravili maskérne a už to bolo horšie. A práve aj ľudia na Instagrame a moji sledovatelia sa ma pýtali, keď som oznámil, že idem do Turecka na vlasy, že prečo ideš, že ty to máš super, lebo na fotkách, samozrejme Instagram versus realita, to nebolo tak vidieť a teda robil som asi good job. No to mi říká taky každý, máš to super, na co ty pojedeš do Turecka. Potom stačí hrábnout nebo se opřít na návštěvě o polštář a jak tam mám ten černý pudr, nechává to pěkný stopy. Hele, tímhle období jsme si tedy prošli, zjistili jsme, že nám nic moc nezabírá a když už si tam tedy letěl, měl jsi nějaké speciální přání, jak udělat tu linku konkrétně, kolik štěpů přesunout? Toto som nechal všetko na nich. Chcel som práve prirodzený look, takže som si nechal urobiť linku stejnú ako mám ja. Takže keď ma oholili, tam bolo krásne vidieť moje vlasy, lebo nemám to úplne plešaté. A urobili im to vlastne zarovno s mojou líniou, čo je vlastne myslím si, že to najlepšie, najprirodzenejšie. Nevedel som ani, že počet štepov, to mi povedali až tam na mieste, že to bude teda okolo 3,5 tisíca. Kromě toho, že vypadáme stejně,
Hledal jsem někoho podobného mně, abych i ty vlasy si přirovnal k tomu, jak si to nechám udělat já a viděl, jak to bude po 3 měsících vypadat, tak vlastně děláme i stejnou práci, že jsme vidět. Já tedy ne z modelingového hlediska, ale uvažuji nad tím, jak to tlumočit tomu okolí, který uvidí, že mám něco s hlavou. Ty jsi to teda naplno přiznal. Ja som presne to chcel ukázať tak, ako to v skutočnosti je, takže už aj počas tej operácie som urobil niekoľko videí, ktoré som zdieľal na moje sociálne siete a išiel som all in. Všetci nech to vidia a veľa ľudí mi za to ďakuje, že vidia presne, že nikdy to nevideli doteraz. A ja som to fakt ukázal všetko, otvorené karty. To jsou tví sledující, ale co teď pracovní prostředí, jak toto přijal? Bohužiaľ, toto bolo trošku horšie, lebo predtým som teda mal tú vlnu, aspoň to nejako vypadalo, keď som mal tie fotenia natáčania, ale jak som mal krátke oholné vlasy a vyzeral som jak nejaký basista alebo vojak, tak joby padli možno na 10% a zápasím s tým vlastne doteraz. Stále sú tie vlasy krátke a ako už nejaké joby som mal, ale veľa castingov neprechádzam momentálne. Prostě si teď tvrdák strašný, no. Všichni jsou zženštilí, hele, neberte to jako precedens, že přijdete o kšefty, když najednou budete mít vlasy. Jenom třeba počítat a přizpůsobit tomu tu práci po návratu, že člověk trošku jinak vypadat bude. Je to tak, je to tak. Čakám na to, kým tie vlasy zase budú jak hriva leva a zase tie joby prídu späť. 3 měsíce od zákroku, jak to mám nastudovaný, teď je vlastně teprve ta doba, kdy rostou nové vlasy. Je to tak, lebo po 10-12 dňoch ti tie implantované vlasy začnú vypadávať, tie ti vypadnú a potom tie korienky musia začať sa nejak znova aktivovať, musia chytiť tú genetickú informáciu a nové vlasy začínajú rásť. Čo som práve teraz v tej fázi, kedy by sa mali nejaké úplne miniatúrne začať ukazovať. No už se to prostě zahušťuje. No, už čakám na to. Tie 3 mesiace už to je dlhá doba a človek je taký trošku, že dobre som urobil, nedobre, ale ja pevne verím, že to bude dobre dopadne. Taky je zajímavý, jak jsi řekl, dobře jsem mu urobil, jestli jsem mu urobil dobré nebo ne, tak si říkal, že když jsi tam přiletěl a oholili ti hlavu, teď jsi na sebe poprvé podíval, že z tebe spadla obrovská tíha. Je to tak, lebo človek ani si to neuvedomuje, ale je to komplex. Jak ženy, keď nemajú prsia a chcú prsia, tak tiež ich to trápi a nemajú sebavedomie. To isté myslím si, že my muži tie vlasy robia strašne veľa. Takisto ako brada, keď sa človek oholí, tak vyzeráme na 15 rokov a tie vlasy to isté. Takže človek sa stále pristihuje o tom, že sa sleduje, mám to dobre urobené, nemám, musím si to upravovať, 100-krát denne si toho človek šaha a keď ma oholí, tak zrazu ten komplex mi odišiel, lebo som vlastne tie vlasy nemusel riešiť. A normálne som sa cítil lepšie, kameň mi padol zo srdca a no bolo to tak proste. No a pokud už se člověk oholí a je tak spokojený, tak proč ty konkrétně nezůstal holohlavej? Vyzeral som jak basista, môj look sa mi nelúbil, ale ako ten komplex odišiel, ale chcel som ísť späť do toho, čo som mal a viem, že chcem, aby to bolo lepšie a hustejšie. 3 měsíce ještě to máš pod kůží, co se týče té údržby a konkrétních kroků. Co pro tebe bylo nejtěžší? Paradoxne ten zákrok ako taký ani nie, tam sa tam odsedíte a máte to hotovo, ale následný týždeň, prvý týždeň bol najhorší, keď som nevedel poriadne spať. To musíte byť v sede, nemôžete si lahnúť, aby sa vám hlava neprekrvila a teda som nespal. Bohužiaľ je to citlivé, človek aj keď má ten vankúšik, ten polštárik, tak opre sa o neho, ale keďže vám to berú ze zadu, tak proste je to rana predsa len a mňa to bolelo aj keď som bol opretý, takže som nemohol sa ani opierať, že ja som už tak v sede tam trpel a proste ten spánok bol pre mňa najhorší. Přizpůsobil jsi teda pracovní život následující týdny, první měsíc? Mal som doporučenia 2 týždne nepiť alkohol, tak som nepil mesiac alkohol, potom som nemal cvičiť 3-4 týždne, cvičil som 6 týždňov, snažil som sa tie lhuty predĺžovať čím viacej, aby som teda vyhovel tým vlasom, takže ja dúfam, že im to pomohlo a že som urobil dobre. No a byli jsme u toho pracovního prostředí, potom jsme byli u prostředí tvých sledujících a teď to nejbližší, rodina, okolí. No, tí ma samozrejme podporovali, ako tí vedeli, že ten problém tam mám z dlhodobého hľadiska a keď niekoho niečo trápi, tak treba to ísť riešiť, keď je tá možnosť. Pokud někdo váhá a má z něčeho strach, co bys takovému potenciálnímu klientu vzkázal? Určite sa toho nebáť, lebo napríklad bol som na operácii očí
a to bolo oveľa horšie, aj keď to trvalo iba 3 minúty, ale tiež tá rekonvalescencia bola oveľa horšia, bolelo to. A fakt tie vlasy, áno, urobia vám 3000 dier tu, ale je to všetko povrchové a není to, že by som išiel na operáciu a uspali ma na 2 hodiny a koleno mi rozdrobili. Takže možno to vyzerá horšie, ako to vypadá a odporúčam určite každému ísť. Ta bolest není taká hrozná. Pro mě jako člověka, který neujede 50 km MHDčkem z bodu A do bodu B, tak je samozřejmě velká pomoc i ona delegátka Simča, která jezdí na každé místo. Ty už měl tu výhodu, že se znáte a už tě nabriefovala předem, ale přistupovala na místě k tobě jako k běžnému klientovi a potřeboval dovysvětlovat různé věci. Jak som hovoril, ja som sa pýtal na 1000 vecí už predtým, takže som všetko vedel, ale boli sme tam ja a ešte 2 klienti teda a oni sa pýtali, takže ona bola pohotová a všetko vysvetľovala. Ja som možno iba prikyvoval a bol som rád, že vlastne Simča tam je so mnou, keďže ju sa poznáme už pár rokov. Nezávisle na tvém kamarádství se Simčou, jak by si hodnotil spolupráci s vlasy z Turecka? Všetko išlo podľa plánu, mali sme dokonca 2 stretnutia, takže kde mi všetko osobne vysvetlili a potom už som iba dostal letenky a kde budeme bývať a všetko išlo hladko, takže super. Co se týče byrokracie, nějakých papírů, vlastně všechno tam máš přeložený, nemusíš... Nebola žiadna byrokracia, tak máme pás, leteli sme pekne do Turecka, nebolo to nič náročného. Dominik, ty sa ma tu pýtaš stále otázky, tak sa spýtam aj ja teba jednu. Povedz mi, kedy sa chystáš ty a čo je tvoj najväčší strach z toho? Bude to brzy. Rozhodně to bude brzy, protože zásoby pudru černého dochází a mně už se nechce nic skrývat. Já chci být otevřenej. Těším se za první na ten pocit, až si oholím hlavu, uvidím se konečně úplně oholenej, spadne ze mě ten mindrák, ale zároveň si nedokážu představit takhle strávit celý život. Doufám, že se mi to bude uchytat tak pěkně jako tobě. Samozřejmě se netěším na první dny bez vyspání. Pár injekcí do hlavy to zvládnu, jestli je to krátkodobá bolest, potom to má člověk umrtvený a 6 hodin mu tam lidi něco dělají. Tobě to zabralo kolik? 6 hodín, presne ako hovoríš. 2 hodiny mi to vyberali a 4 hodiny nasádzali. No, jak jsme se bavili, tak mi taky odhadli 6 hodin. Nemohl jsem si najít nikoho podobnějšího. Vlastně vizuálně, charizmatem úplně vším, dvojčata, takže jsem rád, že vidím, jak to funguje. Měj se krásně, děkuju. Ďakujem krásne za rozhovor. Další zkušenosti nazbírány. Já myslím, že už se rovnou vidíme na letišti. Simčo?